Cez víkend sa na Slovensku uskutočnia v poradí už 9. parlamentné voľby. Občania tak majú opäť možnosť rozhodnúť o tom, ktorí poslanci obsadia celkom 150 kresiel v Národnej rade na nasledujúce obdobie. Čo sa týka nášho mesta, tak k dispozícii je 79 volebných miestností, pretože toľko máme okrskov volebných. Ideme v štandardnom čase, ako na celom Slovensku, otvárame o 7. a končíme o 22. Máme za sebou niekoľko mesiacov fakt veľmi náročných príprav, je to naozaj veľmi náročná agenda pripraviť takéto voľby. Chcem poďakovať aj kolegom z úradu, že to zatiaľ zvládajú. Ja možno z pozície primátora všetkých občanov nášho mesta by som chcel len ľudí osloviť, aby naozaj využili tú príležitosť a prišli voliť. Je to naše právo, naša príležitosť, naša možnosť aj takýmto spôsobom tú budúcnosť krajiny ovplyvniť a verím, že budú voliť rozumne, že budú pozerať na to, kto je ako zodpovedný, ako kto je ako kompetentný, kto vie ako s politikou počúvať, kto vie ako len sľubovať alebo naozaj reálne niečo aj konať. Držme si palce, že to dobre dopadne pre krajinu a uvidíme, v akom ráne sa zobudíme v nedeľu. Všetky potrebné informácie a usmernenia sú dostupné aj na webovej stránke mesta Žilina a Ministerstva vnútra Slovenskej republiky.